Dobrý večer, Trnava. Vážené občianky, vážení občania, vítajte na proteste Zastavme ich, ktorý už v 14 mestách po celom Slovensku organizujú 3 opozičné strany: Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita a Kresťansko-demokratické hnutie. Po celej krajine sa totiž ozývajú hlasy, ktoré odmietajú demontáž demokracie a ničenie spravodlivosti. Je úžasné vidieť, že je tu v Trnave, v jednom z krajských miest, tak veľa ľudí, ktorí prišli vyjadriť svoj názor. Napriek tomu, že je naozaj chladný januárový večer a mohli by ste odpočívať doma, vy, Trnavčanky, Trnavčania, ale aj hostky a hostia, ste sa rozhodli nemlčať a prísť do ulic. Hneď teraz na úvod pre vás všetkých obrovský potlesk. Ako občania a občianky Slovenska vnímame jasne, že to, čo sa súčasná koalícia chystá vykonať, je už príliš. Rušenie úradu špeciálneho prokurátora alebo znižovanie sadzieb za korupčné trestné činy sú kroky, ktorými si jednoznačne chce súčasná vládna koalícia ešte viac chrániť svojich ľudí. Chceme vyslať aj odtiaľto z Trnavy jasný signál, že títo ich ľudia nie sú tí, ktorí by mali udávať smerovanie našej krajiny Slovenska. Nie je to tak dávno, čo sme sa stretli na obdobnom podujatí, ako je toto. Premiér Fico sa po našom predchádzajúcom proteste snažil vyvolať dojem, že vy, občania a občianky Slovenska, vlastne ani neviete, proti čomu idete protestovať. Pritom niet týždňa, kedy by nám nedali nový a nový dôvod. Kroky ako rušenie úradu špeciálneho prokurátora alebo znižovanie sadzieb za trestné činy sú výsmechom práva a znásilňovanie demokracie. Jedna vec je rešpektovať výsledky volieb, ale nikdy sa však nemôžeme zmieriť s únosom tohto štátu a demokracie. Dnes sme tu preto, aby sme dali jasne najavo, že neplatí to obľúbené smerácké, vyhraj voľby a môžeš všetko. Preto hovoríme, dosť bolo Fica. Ďakujem, ja dúfam, že toto veselé heslo bude počuť dnes z celého Slovenska a že ho nenechá chladným. Pevne v to verím. Ahoj Trnava, ahojte Trnavčanky, ahojte Trnavčania. Je super byť doma, super byť s vami. Teší ma, že je vás tu toľko a vôbec ma neprekvapuje, že je vás tu toľko. Hovorím to preto, lebo len včera sa ma pýta jeden dánsky novinár, že ako si vysvetľujete, že tak krátko po vzniku novej vlády už v toľkých mestách toľko ľudí proti nej protestuje. A tá odpoveď bola veľmi, veľmi jednoduchá. Úprimne nás hnevá, doslova nás vytáča, že nás táto vládna koalícia bere tak trošku za teliatka. Oni sa ani len netvária, že im ide o čokoľvek iné ako o nich samých. Táto republika, jej občania, vy všetci, my všetci, ako sme tu, sme im tak trochu ukradnutí. Sedíme v parlamente s mojimi kolegami, budete od nich o chvíľu počuť, už 3. mesiac prakticky non-stop. A čo myslíte, že v tom parlamente asi riešime? Vláda chce vytvoriť nové ministerstvo pre Andreja Danka. Veď prečo by sme nerozhádzali ďalšie milióny, keď vyhráme voľby? Vláda chce nájsť nový teplý flek pre Tibora Gašpara. Veď prečo by sme nevymenovali za šéfa SIS človeka s tak pofidérnou reputáciou? Vláda chce zrušiť špeciálnu prokuratúru, aby tí prví dvaja menovaní a všetci tých kumpáni v Hlase a Smere mali naveky pokoj od tých slušných, poctivých policajtov a prokurátorov,
ktorí im dozerajú na prsty. O to im ide. 3. mesiac sedíme v tom parlamente. 3. skoro non-stop. Nepočul som jedno riešenie, jeden návrh zákona, jednu reformu pre naše zlyhávajúce nemocnice či naše pokrivkávajúce školstvo. Realita, v ktorej všetci žijeme, je úplne iná ako tá, v ktorej žijú tí naši hradní páni. Tejto vláde je úplne jedno, že na Slovensku je bežné, že ľudia musia stať o 4:30 ráno, aby boli už o 7:00 niekde u doktora o 30 km ďaleko, aby sa s troškou šťastia niekedy predpoludním dostali na radu a dostali do ordinácie. A tomuto vystavujeme často našich najzraniteľnejších, našich starých, chorých ľudí. Tejto vláde je úplne jedno, že tu máme celú generáciu mladých ľudí, ktorí sú tak nešťastní zo stavu našich škôl, že štvrtina tých najtalentovanejších, tých najlepších stredoškolákov nám každý rok odchádza do zahraničia. A viete čo? Väčšina z nich sa už nikdy nevráti. Tejto vláde je úplne jedno, že nám tu vyrastá celá generácia rodičov a starých rodičov, možno mnohí z vás, ako tu dnes stojíte, ktorých jediný kontakt s ich deťmi, jediný kontakt s ich vnukmi je cez mobil, lebo ich deti, ich vnúci si nenašli žiadnu dobrú školu a žiadne dôstojné uplatnenie na Slovensku. Toto je realita, v ktorej žijeme, toto je realita, o ktorej nemajú vládni hradní páni ani potuchy, o ktorej sa nepočuli ani jedno slovo tých 3 mesiacov, ktoré na tom námestí zatiaľ sme. Preto tu dnes stojíme na tomto námestí, lebo našu krajinu unáša partia ľudí, ktorí sú problémy bežných ľudí, ukradnuté a ktorí sú tu pre jednu jedinú vec. Beztrestnosť pre seba a beztrestnosť pre svojich ľudí. A sú pripravení nechať nás všetkých boriť sa s našimi problémami, s tou dennodennou mizériou, bez akejkoľvek pomoci zo strany vlády. Ale prerátali sa. Pamätáte si ešte Kaliňákove slova na tej slávnej Polonickej chate? Po voľbách sa všetko zruší, všetko zničíme, aj ten špeciálny súd a nikto sa nebude zamýšľať nad tým, nikto nebude protestovať. Nie žiadne také, pán Kaliňák. My máme svoju dôstojnosť, pán Kaliňák. Nás štve, že nás máte za ovce. My na rozdiel od hradných pánov vieme, že vláda nemá slúžiť sebe, ale nám všetkým. Toto je to, čo tu robíme, to je to, po čom tu dnes na tomto mieste voláme. Rešpekt pre nás všetkých voči tejto krajine, voči jej ľuďom. Riešenia pre naše problémy a nádej, že zajtra tu bude lepšie ako včera. A nie len pre šéfstvo Hlasu, nie len pre vedenie Smeru, nie len pre manažment SNS, ale pre nás všetkých, lebo o tom je politika. Toto má byť zodpovednosťou hradných pánov. A poviem ešte niečo. A poviem ešte niečo. Ten váš tlak funguje. Už tento budúci pondelok, 15. januára, mal vstúpiť do platnosti ten ich nešťastný zákon, ten mafiánsky balíček so zrušenou špeciálnou prokuratúrou. Ale viete čo? Nevstúpi. Lebo ste sa zmobilizovali vy, lebo sa ozvali nezávislé médiá, lebo sa zmobilizovala občianská spoločnosť, lebo sa dala dokopy opozícia a ich celý balíček je zaseknutý v parlamente. Váš tlak, náš tlak, dobrá práca na všetkých funguje. Podcenili silu tohto davu. Neodhadli, že keď sa spojíme, tak ako sme tu, niektorí politicky naľavo, niektorí politicky napravo, niektorí mladší, niektorí starší, tak nás nemôžu ignorovať, nemôžu si nás odmyslieť, tak ako si to pán Kaliňák vysníval na tej svojej polonickej chate. V tom je naša sila, slušne, nahlas a spoločne odkazujeme Ficovej vláde. Slovensko vám nepatrí. Vo voľbách dostali dokopy ledva 43%, v parlamente majú ledva väčšinu. Toť pred 2 dňami nevedeli nájsť ani dosť poslancov na to, aby vedeli otvoriť rozpravu. Akým právom si s takouto tesnou väčšinou robia nároky na túto krajinu, na jej ovládnutie, kde berú túto drzosť? Našťastie je tu aj iné Slovensko. Je tu Slovensko slušných ľudí, je tu Slovensko hrdých ľudí, ľudí ako vy, čo tu stojíte na tomto námestí dnes, ktorí ste sem prišli jasne povedať, nenecháme si uniesť túto krajinu a stojíte tu dnes preto, aby ste im všetkým pripomenuli ešte raz, Slovensko im nepatrí.
Zapamätajme si túto jednotu. Budeme ju ešte potrebovať. Budeme s nej spolu ešte veľa musieť čerpať. Čakajú nás minimálne ďalšie 2 boje už v najbližších pár mesiacoch. Boj o Európsky parlament a ešte predtým o prezidenta republiky. Ten druhý už bude čoskoro. 25. marca prvé kolo, 6. apríla druhé kolo. To bude šanca postaviť sa Ficovi, zabezpečiť, aby sa na post prezidenta republiky nedostal ten Ficov podržtaška Peter Pellegrini a posadiť do úradu niekoho dôstojného, skúseného a rozvážneho. Za progresívne Slovensko vám viem slúbiť, že urobíme všetko preto, aby sa tu slušní ľudia cítili doma. Osud Slovenska ale máte v rukách vy všetci a dokázali ste, že vám na ňom záleží tým, že ste dnes prišli. Veľká vďaka za to a bojujeme ďalej. Dobrý večer, Trnava. Ďakujem vám všetkým, že ste sa tu aj napriek tomuto chladnému počasiu dostavili na dnešné protesty v tak veľkom počte. Pretože to jasne ukazuje, že nás všetkých trápi budúcnosť našej krajiny. Ako študent žijúci v zahraničí som tu dnes preto, lebo Slovensko má stále miesto v mojom srdci. A lebo ma znepokojuje smer, ktorým sa táto krajina uberá. Ani my študenti tu nie sme náhodou. Sme tu, lebo sme presvedčení, že musíme zaujať postoj k udalostiam, ktoré sa na Slovensku posledné týždne odohrávajú. V tejto chvíli s hlbokým znepokojím sledujem, ako sa k moci dostala skupinka ľudí, pre ktorých je termín právny štát ničím iným ako len prázdnym výrazom. Nový trestný zákonník, ktorý sa chystá prejsť parlamentom a návrh na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry svedčia o zámeroch tejto vlády. Ako inak, ako ničenie právneho štátu, môžeme nazvať návrh, ktorý sa chystá dávať podmienku človeku, ktorý vám napríklad ukradne auto. Ako môžeme akceptovať rušenie špeciálnej prokuratúry, ktorá bola zriadená na boj proti korupcii a závažným trestným činom? Zišli sme sa tu, aby sme povedali hlasné nie týmto návrhom. Je na nás, aby sme ukázali našim predstaviteľom, že nechceme žiť v krajine, kde právo a spravodlivosť sú podriadené politickým záujmom. Nechceme krajinu, kde sa zákon mení podľa toho, kto práve vládne. Nechceme krajinu, kde premiér degraduje študentov, podobne ako študenta práva Janiku. Je na nás, aby sme ukázali, že nechceme sledovať cestu krajín, ktoré sa rozhodli postaviť proti hodnotám Európy. Dnes sme tu spolu, pretože nám záleží na budúcnosti. Povedzme hlasne nie návrhom, ktoré by nás mohli posunúť k systému, v ktorom nebudeme chcieť žiť. Už dnes každý 5. slovenský študent študuje v zahraničí. Nedovolme, aby návrhy, ktoré sú dnes v parlamente, nás odradili od návratu do našej domoviny. Ukážme, že sme jednotní a odhodlaní brániť hodnoty, ktoré nám slobodná a spravodlivá spoločnosť prináša. Vláda dnes verí, že má neobmedzenú moc a že si môže robiť, čo len chce. My, však už v prezidentských voľbách môžeme ukázať, že tomu tak nie je. Ďakujem. Dobrý večer, Trnava. Dobrý večer, Trnavčania. Stojíme tu dnes, pretože sme jednotní v odmietaní oslabovania spravodlivosti a našej demokracie. Vláda nám chce zobrať nástroje, ktoré chránia našu krajinu pred korupciou a neprávosťou práve v čase, keď viaceré korupčné prípady boli právoplatne odsúdené a veľa ďalších prípadov je vyšetrovaných. Práve v čase, keď spoločnosť konečne začala postihovať korupciu vysoko postavených politikov. My sme tu preto, aby sme vyjadrili jasný nesúhlas s konaním vlády. Ako povedal Martin Luther King, nemôžeme mlčať. Naše životy začínajú končiť v deň, keď mlčíme o veciach, ktoré sú dôležité. Nemôžeme zostať pasívni, keď sa naše hodnoty dostávajú do ohrozenia.
Ako občania máme všetci právo chrániť naše hodnoty, ale máme aj povinnosť chrániť naše hodnoty, naše demokratické zásady. Pretože nechceme, aby naše deti vyrastali v krajine, kde sa ignoruje spravodlivosť a kde demokracia ťahá za kratší povraz. Dnešný deň nie je len o nás. Dnešný deň je aj o budúcnosti našej krajiny. Naša jednota a hlas proti oslabovaniu inštitúcií sú dôležité pre zachovanie funkčnosti nášho štátu. Máme právo očakávať, že zvolení predstavitelia budú konať v prospech občanov, nie v prospech svojich osobných záujmov. Milí občania, kradnú nám spravodlivosť, kradnú nám budúcnosť. A my máme šancu spoločne ich zastaviť. Dosť bolo arogancie Fica. Prvé 3 mesiace jeho vládnutia ukázali, že berie slobodu slušným, pracujúcim ľuďom a dáva slobodu zlodejom a gaunerom. A ako je to teda so slobodou za tejto koalície? Sloboda ľudí, firiem, tvorcov hodnôt sa znížila. Po 3 mesiacoch už platíme vyššie dane, vyššie poplatky, vyššie odvody. Ale ako je to so slobodou gaunerov, páchateľov trestných činov? Ich slobodu idú naopak zásadne zvýšiť. To dokonca 3-krát. Prvá vec, prvýkrát zásadne znižujú trestné sadzby hodne za hranicu nejakého rozumného zníženia. Druhýkrát výrazným zvýšením hraníc definujúcich výšku škody. Napríklad malá škoda dnes je definovaná ako 2660 eur. Po novom to má byť 35 000. A takisto vlastne idú amnestovať veľa trestných činov, pretože sa znižuje doba premlčania trestných činov. Toto je smutné smerovanie našej krajiny pod vedením Smeru, Hlasu a SNS. Takto jasne je to vidieť už po 3 mesiacoch. Budú sa slušní, skúsení Slováci vracať do zahraničia na Slovensko za takýchto okolností? Nebudú. Opačne, práve kopa slušných ľudí Slovensko opustí. A toto nesmieme dopustiť. Dámy a páni, dnes čelíme pokusu zbaviť nás prostriedkov, ktoré zabezpečujú spravodlivosť a demokraciu. Nechceme a nebudeme len tichými svedkami, ale budeme aktívnymi ochrancami našich hodnôt. Či vy, občania tu na námestiach, alebo my, politici v parlamente. Naša spoločná snaha môže posilniť Slovensko a udržať demokraciu v srdci našej spoločnosti. My totiž nebudeme ticho. Nie pán Fico, nie pán Danko, nie pán Pellegrini. Úrad špeciálnej prokuratúry ani spravodlivosť vám na Slovensku nepatrí. Milí občania, veľmi vám všetkým ďakujem za vašu prítomnosť a odhodlanie. Spoločne môžeme zabrániť zmene, ktorá poškodí Slovensku a poškodí piliere demokracie. Naše protesty nekončia a len spoločne môžeme vláde ukázať silu slušných občanov. Všetkým, každému jednému z vás ďakujem, že ste uprednostili mrznúť tu na námestí pred pohodlím domova. Toto je občianska odvaha, toto je občianska spoločnosť. Ďakujem. Dobrý večer. Dovoľte, aby som ešte raz poďakoval organizátorom týchto kultivovaných, pokojných stretnutí a takisto aj stranám PSK, Saske, KDH, že sa pokúšajú teda použitím
demokratických nástrojov, aby spomalili teda, zastavili, dúfam, válec, ktorým chce Robert Fico zničiť právny štát. Prajem vám veľa síly, veľa odhodlanosti, odvahy. Sme tu s vami. Ja som pôvodne myslel, že tak rýchlo, úderne vymenujem všetky kauzy Smeru, ale ja by som nechcel, aby ste tu pomrzli všetci. To navyše, toto zhromaždenie, tento protest by mal trvať tak pol hodinku, 40 minút a to by som nezvládol vymenovať, ani keby som najrýchlejšie na svete dokázal rozprávať. Ale túto robotu v podstate za mňa, za nás, teda urobila nadácia Zastavme korupciu, pretože oni vypracovali na stránke www.kauzy.sk najväčšiu databázu korupčných kauz na Slovensku. Ak budete mať čas, prečítajte si, musíte mať dosť veľa času, dosť veľa chutí na to, na túto nechuť. A myslím si, že podpora takýchto mimovládok, ako je nadácia Zastavme korupciu, má zmysel. Má zmysel. Je ešte január, je to také obdobie predsavzatí, novoročných prianí, tak by som nám všetkým chcel zapriať lepšiu pamäť. Robert Fico, ale myslím tým všetkých, keď hovorím Robert Fico, myslím tých všetkých tých ako tých Tarabov a Kaliňákov a Blahov, Blanárov, týchto ľudí. Prosím vás, 12.10.2023 uplynul rok od vraždy dvoch mladých ľudí, Matúša a Juraja, na Zámockej ulici v Bratislave. Neskôr to bolo klasifikované ako teroristický útok. Ja sa pýtam, pán Fico, ako si môžete dovoliť naďalej kopať do ľudí z LGBT plus komunity, ako si z najzraniteľnejšej časti spoločnosti, jednej z najzraniteľnejších, dokážete robiť svoje čísla, také promo. Oni platia rovnaké dane, dodržiavajú rovnaké zákony, platia pre nich rovnaké povinnosti, ale práva rovnaké nemajú. Bodka. A ešte taký malý akože bonmot na záver, to sa tak ako hovorí pán Danko a Huliak je Huliak, ty kokos, Huliak, ty vole. Prosím vás, naozaj nikoho, a dovolím si prosím hovoriť teraz za vás všetkých, nikoho nezaujíma, čo robíte doma v spálni. Nikoho. Nikoho. Nechajte tých ľudí na pokoji. Bodka, bodka. Pamäť. 21. februára uplynie 6 rokov od vraždy Jána Martiny. Vážení členovia vládnucej koalície, prestaňte, prosím vás, útočiť na novinárov z aktualít, z denníka SME, z denníka N, na novinárov televízie Markíza, na všetkých slušných, poctivých novinárov, ktorí chcú robiť svoju prácu pre nás, občanov. A prosím vás, začnite konečne robiť svoju prácu pre nás, občanov. No, ja tu stojím za seba, stojím za rodinu, stojím za svoj syna, ale áno, aj ako predstaviteľ kultúrnej obce, takže keď už je ten začiatok roka, tak by som mal niečo popriať aj našej ministerky kultúry. Ale čo sa dá na toto povedať? Čo jej mám hovoriť, keď ona tak všetko cíti, tak ako hrdoslovensky, tak národne z Rakúska. Snáď len, drahá ministerka kultúry,
snáď len toľko, že by ste mohli nájsť, alebo teda aspoň sa pokúsiť nájsť kultúru v sebe. Nie seba v kultúre. Viete, 2024, no to tak znie tak inak ako 2023. A ja som myslel, že v roku 2024 by sme sa mohli zaoberať ako keby takými drásavejšími, dôležitejšími, pálčivejšími témami a problémami a dovolím si tvrdiť, že znižovanie trestov za korupciu pre kamošov Roberta Fica to nie je moja priorita. Nie. Sa nad tým môžem zamyslieť ešte raz? Nie. Ani rušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ani útoky na policajtov, toto my nepotrebujeme. Ja nie. A celkom na záver, tu mám ešte taký náčrt mojich predsavzatí na tento rok. Tak to tak preletím. Pôjdem voliť v prezidentských voľbách. Aj v eurovoľbách. Pôjdem voliť, aby sme boli aspoň takýto maličký korčok bližšie k prozápadnej, slušnej politike. Budem naďalej podporovať poctivých novinárov kúpou predplatného. Budem naďalej finančne podporovať Ukrajinu. Pretože bojujú aj za našu bezpečnosť. To, čo nechcem, je mať suseda Rusa. Bodka. Vykričím. Celkom na záver, a to je iste, mám toto je napísané, prídem na každý protest. Ďakujem, že ani vy neodchádzate. Tak bolo to silnejšie. Braňo spomínal vo svojom príhovore viacero mien. Všetkým týmto by som chcel odkázať, že ich pozývame do divadla na niektoré z predstavení, kde účinkuje, pretože tie predstavenia sú veľmi často o slobode. Ďakujeme, to bol Braňo Mostný z divadla Jana Palárika. Herec. Prajem vám krásny dobrý večer. Ja som si chvíľku myslel, že toto námestie bude prázdne. Boli sme tu tak 10 minút pred 6 a bolo tu zo pár ľudí. Preto som vďačný a chcem vám vyjadriť obdiv, že napriek tejto teplote, napriek tomu, že tu mrzneme, ste tu prišli. A prišli ste tu pretože vám táto krajina nie je ľahostajná. Ďakujem vám za to. Robert Fico a jeho vláda sa rozhodli, že zo Slovenska opäť urobia krajinu našich ľudí. A že urobí tú krajinu a pre týchto ľudí vybojuje beztrestnosť. Ako to ide urobiť? Chce zrušiť špeciálnu prokuratúru, počuli sme, že chce zrušiť možno NAKU, chce urobiť zásahy do trestného zákona, do trestného poriadku, narýchlo, bez odbornej diskusie, bez toho, aby sa niekoho pýtal, v skrátenom legislatívnom konaní. Prečo to robí? Robí to preto, aby sa kauzy ako očistec, dobytkár, mýtnik, gorila nevyšetrovali, aby sa zamietli pod koberec, aby sa skutok opäť nestal. My to rozhodne odmietame, preto tu dnes sme, preto tu dnes mrzneme v tejto zime. A musí to počuť aj Robert Fico. Ja verím, že to počuje. Ďakujem. Teším sa, že niektorým ľuďom je aj teplo. Slovensko na tom nie je tak, že by sme si vôbec mohli dovoliť uvažovať nad tým, že znížime sadzby za závažné trestné činy. A už vôbec nie za korupciu. Veď pozrite sa okolo seba, korupcia tu prekvitá.
A vážený, korupcia je rakovinou tejto spoločnosti. Korupcia je zlo, ktoré pomaly túto spoločnosť rozkladá. Nesmieme to dovoliť. Zastavme ich. Ďakujem, Trnava. Krajanky a krajania, nedajme si zobrať nádej a preto mi dovolte úvodom povedať, že 2024 rok je rok plný víziev a mňa naplňa optimizmus, že vás tu vidím a že okrem toho, aby sme si nedali zobrať nádej, nedáme si zobrať naše obce, naše mestá, náš kraj, našu republiku. Krajanky a krajania, nie ste občania druhej kategórie. Nie sme občania druhej kategórie. Nedávno som sa díval na tlačovku, kde stálo 10 ľudí a títo 10 ľudia sú buď podozriví, alebo obvinení zo spáchania závažných trestných činov. A máme strašnú smolu, lebo jeden z nich je premiér, jeden z nich je minister obrany, jeden z nich môže byť šéf SIS a ďalší, ktorí okrem toho, že hovoria na tlačovke o, podľa mňa, nehoráznostiach, majú legislatívnu iniciatívu a môžu nám zobrať to, čo sme vybudovali za posledných 30 rokov. A bolo to dôležité. Vy všetci si pamätáte, že tu boli 90. mafiánske roky. A prečo teda máme úrad špeciálnej prokuratúry? Nebolo to náhodou preto, aby sme sa s tými mafiánskymi klanmi vysporiadali, aby sedeli v base a aby neotravovali život vám, slušným ľuďom. Kvôli 20 ľuďom dávame bokom tisíce kauz, ktoré špeciálna prokuratúra rieši a dokáže ako keby rozumne argumentovať, že toto má zmysel. Prihováram sa za to, čo tu odznelo. Toto nie je naša priorita. Máte tesnú lilinkú väčšinu, vážení vládni páni. Máte právo zlepšovať stav tejto spoločnosti a nie robiť presný opak. Kvôli vašej beztrestnosti vystavujete ľudí veľkému nebezpečenstvu. Opäť mafiánske gangy? 35 000 eur má byť hranica. To sú autá. Mnohé z našich aut má takúto cenu. Opäť tu potrebujeme gangy, ktoré nám budú kradnúť autá. Toto je jednoducho nepochopiteľný fakt a som preto rád, že aj Trnava a celý kraj dáva najavo, že toto nechceme. Dámy a páni, dosť bolo pizza! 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 Prajem vám do 24. roku, nedajte si zobrať nádej, nedajme si zobrať nádej. A mám na vás dve prosby. Prosím vás, v každom jednom okolí, hovorím, a dokonca do mikrofónu, v každom jednom okolí vašich známych hovorte o tejto téme. Politika sa totižto má takú zvláštnu štruktúru alebo takú zvláštnu črtu. Veľa ľudí hovorí, že nezaujíma sa o politiku. Ale ak sa nebudeme zaujímať o politiku, veľmi rýchlo sa začne zaujímať ona o nás a bude nám brať slobodu, financie, bezpečnosť. Zaujímajte sa preto o to a hovorte ľuďom, že hrozí,
že zločinnosť v tejto republike môže narásť, pretože inštitúciu, ktorá proti nej vedela a vie bojovať, má byť zrušená a trestné sadzby za ekonomické trestné činy, za korupciu majú klesať. Toto nechceme. A druhá moja prosba je, aby okrem toho, že to budete šíriť medzi vašich známych a že o týchto témach sa budeme rozprávať, prosím vás, prídite aj na budúce na protesty, pretože, tak ako spomínali predrečníci, poslanci Národnej rady, má to význam. Má význam povedať, že nie sme občania druhej kategórie, že ľudia, ktorí nás majú chrániť a konať v našom mene, túto povinnosť musia niesť a že Národná rada má prijímať také zákony, ktoré sú vylepšením našich životov a nie naopak. Mám teda dve prosby a držím palce Trnavskému kraju, mestu Trnava. Zastavme ich! Pošlite mu ešte pozdrav. Dosť bolo Fica! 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 Tento odkaz v prvom rade hovorí, že nebudeme otáľať. A budeme veľmi dobre striehnúť aj v nasledujúcom roku na to, čo sa s našou demokraciou deje. Chcem vás týmto vyzvať, aby ste boli naozaj ostražití a ostražité, pretože o slobodu sa dá veľmi ľahko prísť a je na vás, či sa za ňu chcete a dokážete postaviť. Preto ďakujem všetkým vám, čo ste prišli v tento chladný januárový večer na námestie vyjadriť svoj názor. Ďakujem všetkým rečníkom za jednotlivé strany, ktoré sa podujali usporiadať toto protestné zhromaždenie a ďakujem aj organizátorku tohto podujatia za progresívne Slovensko, Lucii Francescato, ktorá sa zhostila tohto podujatia a dovolím si jej poďakovať ako aj celému tímu, pretože vy ste reagovali a to je dôležité. Oslovili vás a vy ste zareagovali tým, že ste sem prišli. Ďakujem vám veľmi pekne a teraz pozývam všetkých, ktorí sa zúčastnili na organizovaní tohto podujatia sem na pódium, aby sme všetci spolu vyjadrili, čo považujeme za hrdosť na to, že žijeme na Slovensku. Nie to, čo oni považujú za to, čo by sme mali na Slovensku robiť, teda bolo tu dosť povedané, myslím, že Braňo to vyjadril veľmi jasne, na koho tým ukazujeme, ale to, že na svoj národ je možné byť hrdý aj iným spôsobom, ako prehnaným nacionalizmom, a že je možné byť hrdý na krajinu, ktorú pripravíme pre naše deti. Preto si teraz vypočujeme spoločne štátnu hymnu.
chvíli vám na záver chcem ešte rád v mene všetkých strán poďakovať, ale v prvom rade poďakovať v mene Slovenska za tento pokojný protest a dúfam, že sa v rovnakom duchu poberieme aj domov. Želám vám na záver všetko dobré v novom roku, ale hlavne dobré Slovensko, ktoré bude v prvom rade plné spravodlivosti. Dnešný protest Zastavme ich je ukončený. Dovidenia. Nie.